Ahoj. To sme sa dlho nevideli. A ja ťa rada vidím. Ale ty si smutná. Tak no, dnes ráno som si robila tehotenský test. Čakáme už 3. dieťatko. No ale bojím sa, čo povie svokra. Tá bola proti už tu pri druhom bábätku. Ale to nie je choroba. Pozri, ja už mám 5 detí. Je to radosť. Poď k nám na kávu. Manžel zobral deti preč. Poviem ti, ako to bolo s našim 5. bábätkom. Dobre. To máš krásne dieťatko. Verím, že ti robí radosť. Majka, pri mojom 5. synovi, Medardovi, som si prežila naozaj všeličo. Aj krásne chvíle, ale aj chvíle plné hrôzy. Pekne ti to ide, Ľubko, ale budem už musieť ísť do nemocnice. Tak pekne poslúchaj ocka aj starých rodičov, dobre? Dobre, mamička. Budem sa za teba modliť. Ďakujem. Tak. A ty budeš dávať mandle. A ja budem dávať. Tak. Tak. Spolu. Tak. Ja budem dávať mandle, keď sa mi to. Aký ste šikovní. Mne sa už blíži čas, aby ma ocko zaviezol do nemocnice. A odtiaľ vám prinesiem pekné malé bábätko. Matúško, a tebe tu čo starý otec číta? Číta mi príbeh o malom Mojžišovi. Zlý faraón vydal nariadenie, aby všetkých novonarodených chlapcov Izraela hodili do rieky Níl. Babi sa to nechceli, lebo sa báli Boha. Nakoniec jeho sestrička Mária zachránila malého Mojžiša v košíku. Ja by som si vás nedala za nič na svete. Som vám veľmi vďačná, že ste prišli pomôcť s deťmi, kým tu nebudem. Veľmi radi, ale nech ti to dobre dopadne. A my sa doma budeme modliť za šťastný pôrod. Ahoj, mamička. Je čas, ideme do pôrodnice. Sa už teším na moje 5. bábätko. A vy ste prečo v nemocnici? Mohla by som pootvoriť okno a pustiť trochu čerstvého vzduchu? Už sa mi nedá ani sedieť. Idem trochu na chodbu.
Dobrý deň, pani Drahošová. Dobrý deň. Čo vy tu robíte? Ja čakám moje 5. bábätko. A minule som vás videla v kostole aj s vašimi 3 deťmi. Ale toto je oddelenie pre ženy, ktoré čakajú na potrat. Prosím? Áno, no. To je hrozné. A vy? Mne manžel povedal, že sa nesmiem domov vrátiť s dieťatkom. Aj keby to bolo dievčatko so zlatými vlasmi. Nerobte to. Nerobte to. Len Boh môže rozhodnúť o živote a o smrti. My matky, nie sme Boh, aby sme si určovali, kedy dáme život a kedy ho vezmeme. Kresťan katolík je za takýto čin exkomunikovaný z cirkvi a ide za to do pekla. Nebojte sa, keď dá Pán Boh Janička, zošla aj chlebička. Nerobte to. Predstavte si, ako ho budete hľadiť, keď sa vám narodí. Ako ho budete učiť chodiť. Stačí. Kým som tam čakala na pôrod, bola som na oddelení so ženami, ktoré čakali na potrat. Pod paplónom som len počúvala, ako odvádzajú tie ženy, aby zabili svoje vlastné deti. Strašne som to plakala. Nechápem. Naozaj nechápem, ako ťa mohli dať na to oddelenie a ty si mala rodiť. To muselo byť naozaj zdrvujúce. Ale na vine nie sú len ženy, ale aj muži. Ako ten manžel tej nešťastnej pani z farnosti. Máš pravdu. Čítala som takú štúdiu, v ktorej sa hovorí, že ak sa muž chce postarať o dieťa, len málo kedy si ho žena nechá vziať. Takže môžeme povedať, že aj muži nesú zodpovednosť za nenarodené deti. No ale čo pôrod? Prebehlo všetko v poriadku? Áno, vďaka Bohu všetko dobre dopadlo, narodil sa zdravý Medard. A čo bolo radosti, keď sme prišli domov. Ostatné deti mu nacvičili a zaspievali pesničku. Jaké to bolo pekné.
zlatíčka moje. Ďakujeme. Mamička, starí rodičia nás zobrali na výlet do Viedne. Kúpili sme ti tam zlatú medailu. Na nej je mamička, ktorá mala 16 detí. Ďakujem. A ako sa volá tá mamička? No predsa, cisárovna Mária Terézia. Ďakujem. Ďakujem. Jej, to vás krásne privítali. Všetci sme sa z Medarda tešili. On bol dobre bábätko, aj dobre papkal, aj dobre spinkal. Ale ja som ti ešte chcela povedať o tej nešťastnej žene, tej matke, čo si dala zobrať 4. dieťa. Pán to tak zariadil, že sme sa približne po roku stretli. Bolo to v tom čase, keď sa Medard naučil chodiť. Zavoláme ockovi. Ahoj, Peťo. Ahoj, Emka. My sme s chlapcami na ihrisku, pekne sa hrajú. Ja som len chcela povedať, že sme sa s malým išli prejsť. A vy kedy prídete? Tak o chvíľku prídeme za vami. Jaj, dobre. Dobre, ahoj. Taký krásny chlapček s zlatými vláskami. Máte krásneho synčeka so zlatými vláskami. Ďakujem. Bože, odpusť, odpusť. Bože, odpusť. Bože, odpusť. Ja prosím, Pane Bože, Ty počuješ môj hlas. Ja každý deň ťa volám. Odpusť, nesúď nás.
Aj chlapci, ja by som si vás nedala za nič na svete. Ty si tá najlepšia mamička na svete. Krásny príbeh. Úplne si mi vliala veľkú silu do duše. Ale je zaujímavé vidieť, aký je Boh vychovávateľ. Úplne presne zariadil situáciu, keď ste sa stretli s tou úbohou ženou. Viem si predstaviť, akú hrôzu musela zažívať. Musela si uvedomiť, že pred rokom nechala zabiť takéto dieťa vo svojom lone. Ale vieš, priviedlo ju to k ľútosti a sama šla na spoveď. Pán vo svojom milosrdenstve všetko odpustí. Ešte som ju raz stretla a povedala, že si to dala našťastie do poriadku. Božie milosrdenstvo je veľká nádej pre tieto nešťastné ženy i mužov. Videla som v tom aj Božiu spravodlivosť. Ten manžel, ktorý ju prinútil ísť na potrat, do roka na to zomrel. Vidíš, bojíme sa o budúcnosť, no nikde nie je povedané, že sa jej aj dožijeme. Drahá moja, lepšie je mať 5 detí v náručí ako jedno na svedomí. V Európe majú teraz rodiny 1, maximálne 2 deti. A pritom Európa je bohatý kontinent. S manželom sme si hovorili, že raz, keď zostarneme, ľahšie sa o nás postará 5 detí ako jedno. Som veľmi šťastná, že som ťa stretla. My si svoje deti nedáme za nič na svete.